Milí priatelia, najbližšie 2 týždne v Slovenskej filharmonii opäť privítame jej šéfdirigenta Jamesa Judda. Predstaví sa okrem iného dielami anglických skladateľov. 5. a 6. decembra to bude celovečerné vokálno-symfonické dielo Edwarda Elgara The Dream of Gerontius, Gerontiov sen, ktoré tento skladateľ napísal na texty anglického básnika kardinála Johna Henryho Newmana. Na koncerte bude spolúčinkovať Slovenský filharmonický zbor a predstavia sa renomovaní anglickí solisti Toby Spence, Sarah Fulgoni a Andrew Foster Williams. V ďalšom týždni, 12. a 13. decembra, na úvod koncertu zaznie symfonická báseň The Lark Ascending od anglického skladateľa Ralpha Vaughana Williamsa. Ide o nádherné elegické dielo pre solové husle a orchester, v ktorom ako solista vystúpi prvý koncertný majster Slovenskej filharmonie Jarolím Emanuel Ružička. Na koncerte tiež zaznie skladba slovenskej skladateľky žijúcej vo Švajčiarsku Iris Segi, ktorá nesie názov V parku môjho otca a zaznie v slovenskej premiére. Po prestávke to bude symfónia číslo 4 Gustava Mahlera, v ktorej ako solistka sa predstaví slovenská sopranistka Lenka Máčiková. Koncerty budú určite stať za to, preto sa tešíme na vašu návštevu.